Ďalšia malunkatá dierka. Malunkatá. Do ktorej pichnem skoro ihlu, skoro. To je taká mikrodierka. Ale aspoň viem, kde je. Určite sa teraz pýtate, čo s takou malou dierkou sa dá spraviť. Je takáto posteľ vôbec použiteľná? Áno, je. Keď sa dôkladne skontroluje a opraví, tak áno. Pozrieme sa teda spolu na čerpadlo. Vyfúkneme ju veľmi a jednoducho. Dierku máme. Hneď sa na ňu pozrieme. Tu je tá dieročka. A ideme na ňu teraz. Spôsobom opravy. Takto vyzerá malá dierka, keď sa k nej dopracujem z vnútornej strany. A ukážem vám, ako bude opravená. Tak, s dierkou som hotový. Takto záplata vydrží dlhšie, neodlúpi sa, keďže je z vnútornej strany spravená. A ukážem vám potom, ako bude vyzerať zvonka. Tak, teraz sme v štádiu kontroly. Tu máme ventil na manuálne fúkanie pre pumpu. My použijeme pumpu elektrickú, ktorú nasúdneme, jednoducho zacvakneme. S jednou rukou sa mi to robí troška ťažšie. Tak, máme ju tam. Celú s káblom chytím. Zapojím do zasúky na 230. Kompresor otočím do polohy plus. Počkáme tak 4 minúty, veď sa nafúkne. Ubehli. A teraz nasleduje kontrola opraveného miesta, ktoré sa nachádza tu. Super upravené. Takto vyzerajú všetky moje opravy znútra a neviditeľne a ešte kvalitnejšie ako zvonka. Takže kto má záujem, tak sa kľudne môže ozvať a rád mu s tým pomôžem.